Tak v celom tom zápase rozhodovali úplne najmenšie detaily. Kto spravil prvý chybu, tak ten super nás vlastne potrestal a ono sa to zlomilo. My sme až v tej štvrtej štvrtine nejakým väčším počtom bodov a celý zápas sme sa nejak doťahovali, ale robili sme veľké množstvo malých chýb, ktoré akože to za každým potrestali. Takže z toho vznikali potom protiútoky, dostali sme koše. Pochopiteľne Košičanky mali výškovú prevahu. Z tohto uhla pohľadu to pre vás asi nebolo jednoduché presadzovať sa z nejakých kratších vzdialeností alebo priamo spod koša. Takže spoliehali ste sa viacej aj na to, že vám bude vychádzať streľba zo stredných vzdialeností, možno za 3 body? Akože nemôžem povedať, že by sme sa sústredili na to, že nám bude padať teraz vonka. Nesústredili sme sa na to, že to bude len spod koša, lebo tak chceli sme hrať ten náš basket, ktorý sme naozaj dobrý a obzvlášť tuto u nás doma, pretože máme veľkú podporu od fanúšikov. Ale žiaľ, no, veľa sme zahodili spod koša. Ťažko, akože myslím si, že tú našu hru, ktorá nás dobila viacero zápasov, sme dneska nedokázali udržať po celý tých 40 minút a v tých kľúčových momentoch sme to proste nezvládli a tam nás Košice už prebehli o nejakých, neviem, 15-20 bodov. S čím ísť do toho tretieho duelu, aby ste boli úspešné? No, tak je to 2-0 a stále sa hrá na 3 víťazné, čiže nevešame vôbec hlavy. Je tu ešte ďalší zápas, určite bude náročnejší, pretože Košice idú určite s tým, že vyhrajú titul, ale my sa na ten zápas veľmi dobre pripravíme a pôjdeme na 100% a pôjdeme úplne na maximum, aby sme dokázali vyhrať a zvrátiť sériu a priniesť domov.